ešte najväčšie dobro. Tuto chvíľu ma nenapadá, no snáď to môže byť, že vzájomná pomoc bližnému, keď to najviac potrebuje. Že tak ako snáď niekedy to bývalo, keď sa aj susedia pohádali, ale keď náhodou sa niečo stalo, niečo sa dialo, veľká voda alebo oheň, tí ľudia si pomáhali, či mohli. Takže snáď táto vzájomná pomoc. Si ešte na tých ľudových rezbárov, ktorí, tá generácia, ktorá už nežije, ktorá už dávno vymretá. Na nich si s láskou spomínam, na nebo pána Sibáňa, na veľa, veľa týchto, aj jeho syna, Štefana Sibáňa. Potom tu na pána Bavlnu, ktorého sme ako chlapci chodili za ním a chceli sme sa dozvedieť, kadečo, pretože on bol už pán uznávaný. A my sme akože, nešlo nám o slávu, ale chceli sme vedieť, chceli sme pochopiť, že prečo to robí, ako to robí a možno aj poučiť sa, pretože v podstate my sme tu nejakého zrelého príkladu nemali okrem toho pána Bavlnu. Takže za ním sme, to mám takú milú spomienku, aj v krčme sme sa stretli, aj tam sme sa vedeli o týchto veciach porozprávať. Aj keď medzi nami bola možno trojgeneračná, no, tri generácie rozdielu. Predovšetkým tradícia, láska k tomu, na čom sme boli odchovaní, na čom sme boli vychovaní. No a neposledné teda pre nás ako možno takých určitých ako posunovateľov, že skúsime spájať niečo budúce s tým, čo tu nám bolo, tak snáď pravdivosť ešte by som tak vyhodnotil, že je tu dosť dôležitá. Nefalšovanosť, pravdivosť.
Ďakovať mám veľa, za veľa teda, predovšetkým mojim rodičom, teda, že boli zhovievaví, pretože bolo mnoho iných robot, kaďakých. A ostal som pri tomto, nehali ma, mali trpezlivo so mnou, že som mohol vyrezávať. Potom poďakovať sa predovšetkým tomu pánu dekanovi, ktorý teda vlastne ma dotiahol až ako do konca. No a ďakovať môžem mojej manželke, môjmu okoliu, všetci, lebo každý, vidíte, neporiadku je z toho dosť a treba za mnou behať, či s metlou, lebo inak. Thank you.
neviem, či všetky vyspomínať, snáď ešte toho môjho pána dekana, toho pána tedašho farára, teraz neskôršie bol dekan, on tiež robil a on robil vyslovene iba korpusy a so samorostou. Robil toho veľa a jeho túžba bola, alebo jeho radosť bola v tom, že mohol to ľuďom rozdať. Ľudia si to radi zobrali, nikdy za to nič nepýtal. A nám, ako mladým rezbarom tu zo Šťavníka, sa veľmi, veľmi venoval. Ja ešte môžem na to dopovedať, že už som bol vojak, už som bol po vojne. Aj keď som na vojne niečo vytvoril, ja som to musel najskôr im doniesť, pretože tak túžili potom vidieť to a usmerňovať ma ešte aj v tom čase. Až potom som to mohol darovať alebo venovať kamarátom. Ja si myslím, že život je krásny, len tú krásu treba objavovať a treba ho žiť naplno. Treba život žiť, netreba sa pre ne schovávať a učiť sa hlavne tie ťažoby životné nejakým spôsobom prekonávať.